Dobrý deň ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Je to video o Minecrafte pre začiatočníkov. No, kto hrajete na Xboxu, tak máte šťastie, lebo aj ja hrajem na Xboxu. No, ja tu mám jeden svet, ktorý si práve idem teraz vymazať. No a... Keď chcete si keď si chcete zapnúť ten Minecraft, tak dajte play, dajte create new world, dajte toto, tu si môžete zapnúť. Ja si dám asi hardcore. Áno. No dobre. No. A keď máte všetko nastavované, zapnuté, tak dáte create. A potom sa vám to zapne. No a musíte počkať, kým sa vám to načíta. No, ale nie. No, spawnete sa v novom svete. No a prv ja sa tak popozerám, že kde som, že či tu vôbec budem chcieť bývať. To je bička. No. Samozrejme, keď začínate hrať Minecraft, tak prv si musíte naťažiť drevo. What? Jak? No dobre. Tak, 25 logov vám bude stačiť. 25 logov. No, naťažil som si ich trošku viac, 32. Potom si musíte, keď chcete, tak si zoberte aj tie oak sapling, tie z tých stromov. Keď máte nejaké iné tie saplingy, tak máte napríklad oak, birch, potom nejaký, už ani neviem, no proste máte tam hociaké tie saplingy a dreva. Každé je rozdielne, len jedné sú také skôr dva podobné. Vidíte, tam je birch, toto biele je birch. Potom... No, tie dva, birch a oak, sú tie najhlavnejšie. To skôr všade nájdete. No a druhé, čo potrebujete, vykraftíte si tieto logy, no či plenky, aspoň stack. No a potom si vykraftíte crafting, a potom tyčky. No, máte tak 26 tyčiek. No a potom si položíte ľavým horným tlačítkom crafting table. No a tu máte tie veci, ktoré si môžete vykraftiť. No, vyrobiť. No, napríklad takto tu sa vyrába krompač, takto tu sekera, takto tu meč. No, zatiaľ ja si spravím iba krompač a pôjdeme rovno na tie kamenné. Len teraz aspoň tak 60 kameňa bude vám treba. No, keď ste si naťažili cobblestone, teda kamenie, no, mali sme ho mať 60, ale tak som zničil jeden blok naviac, tak mi vyšlo iba 59.
No, potom si vyjdete za svojím týmto crafting tablom, za tým pracovným stolom a vykraftíte si meč, potom krompač, lopatu, sekeru, motiku, 3 aspoň PC, potom 3 smokery, potom môžete aj 2 čestky, no smoker a furnace, tak si vykraftíte. No a potom ešte si vykraftíte pre istotu tyčky, jak sa to volá, plenky z toho ostatného dreva. No, potom horným pravým tlačítkom hitujete, no, že udierate. No a keď vyskočíte a až tak udrete, tak dáte taký oveľa väčší damage, že 2-krát väčší damage. No a ja to používam na ovce, na kravy, tak na zabíjanie. A proste musíte mať 3 vlny, lebo z každej ovce pada 1 vlna. No keď máte obrovitánske šťastie, tak vám môžu padnúť aj 2. A tým pádom môžete iba 2 ovce zabiť, ale ja teraz asi také šťastie nebudem mať. No ale, toto neznášam, keď sa mi stane. Musíte mať 3 isté farby. Napríklad toto čierna mi je úplne na nič. No a keď už sa stmieva, a máte 3 vlny, tak prídete, môžete si zabiť aj nejaké krávy, keď vidíte poblízku. Potom aj môžete aj sliepky, aj tie prasiatka. Ale ja prasiatka veľmi nerad zabíjam, lebo ja mám prasiatka rád veľmi. Že zabijem iba ovce a kravy. Niekedy, keď nevidím nič iné, tak musím zabiť aj prasiatko a to ma veľmi mrzí. A keď vidím pandičko, to som úplne do nej zamilovaný. Ja milujem pandy, aj korytnačky. Jednu mám aj tu doma. No, mám 2 doma. Počkajte, idem vám ju priniesť. Dúfam, že nebude spať. Prepáčte, ale spia ešte. Vždy. Potom, keď tak na konci videa vám ukážem moje korytnačky, máme ich 2. Dožijú sa možno tak 40 rokov. Ježička, čo? No, dožijú sa tak 40 rokov. Keď ich nebudíte cez zimu, lebo nemajú ten zimný spánok, tak sa dožijú aj 60. No ale naspäť k Minecraftu. No a keď sa vám zotmie, tak si zoberte crafting table, naťažte si nejaké uhlie. Zombík jeden. Nie, on má ešte... Super, ja hrajem hardcore, takže keď zomrem, tak som aj RIP. Tu môžem. No a kliknete ľavým na ten crafting table a vykraftíte si tú posteľ. No, ľavým horným tlačítkom kliknite a vyspíte sa. No proste si na tú posteľ ľahnete. No a my teraz... čau. Dobre, a vy teraz si
pozabíjajte nejaké zvieratka, ja samozrejme nebudem zabíjať tých búchalov, za prasiatka, pardon. No, a naťažte si nejaké uhlie, no a som vám ešte zabudol povedať, ťažíte, podržte to horné práve tlačítko a tak tým ťažíte. Prepáč, že som vám to nepovedal. No. A aspoň tak železný armor vám treba, ale to možno získam až v druhej časti. No, lajknite, odberajte video, keď chcete pokračovanie. A napíšte niečo pekné do komentárov. No a keď máte mäso, máte uhlie, tak si to môžete vypecť. Zoberete to uhlie, X-kom, tým modrým, skliknete a sa vám to rozdelí na dva polky. No, zoberete Ačkom, tým zeleným, a s tým, jak sú tie šípky a nad tým sú také krúžka, ale také väčšie krúžka. No, s jedným sa pohybujete obrazovku s tým druhým, ale s tým prvým ešte tak otačate, no nie že otačate, ale berete veci a ich tak môžete rôzne pokladať a tak. No, uhlie si dáte do toho spodného, jak je dole. A čo chcete vypiecť, tak zoberte mäso a dajte to hore. Vidíte? A sa vám zapne pec a nie že zapne, ale zapáli a začne vám sa to vypekať. No a keď, napríklad ja už tu mám jedno mäso urobené, tak si zoberte s Ačkom alebo s Ičkom, to keď kliknete s Ičkom, s tvrdým I, tam toto žlté, tak to rovno sa vám dá do inventára, to nemusíte tak prekladať. Ja to väčšinou tak robím, lebo toto tam je zdĺhavé. No a keď ste v takom dobrom okolí, že niekde vidíte aj jaskyňu alebo vesnicu, tak samozrejme choďte do tej vesnici, no po českej vesnici, ale po slovensky je to dedina. No a keď nájdete také domy, tak toto je dedina. A keď nájdete takú rozbitu, čo tam sú také také pavučiny, to sú také pavučiny, sú také biele, tie také čary-máry normálne, také čiary. No a to keď bude medzi tými domami, tak si dávajte pozor, lebo tam budú zombíci. No a tí vás môžu zabiť možno tak na 6-7 hitov. Oni dávajú v hardcore, dávajú 2 srdiečka, sa mi zdá, že dole, alebo 1,5. No a keď máte vypečené tie jedlo, tak si zoberete pickaxe, to je ten krompáč, a podržíte práve horné tlačítko. No a keď aj to máte, tak si naťažte nejaké drevo do zásoby, kebyže vám trebalo. No a akurát vám bude treba tak 100 dreva, 64 dreva. To máte maximálne v tom jednom tomto políčku, v tejto kocke. Máte 64, to môžete mať. Ja tu mám 24. Ja tu mám 24 a tu môžete mať maximálne 64. A keď kliknete
žltým tlačítkom to tvrdé I, tak sa vám zobrazí inventár a tu máte také tie veci, tie čo ste našli alebo čo ste si vyťažili. No proste máte tam tie svoje veci, čo ste našli alebo vyťažili, čo som teraz povedal. No a keď už je slnko, tak si zoberte tie torčky, lebo sa vám hodia a zbytočne tam budú cez deň. No, keď uvidíte nejaké krávy, sliepky, môžete zabíjať aj prasiatka, to nie je nič, že je zakázané, môžete, len ja ich nezabíjam. No a to drevo si naťažte, aspoň tak 64 stak, to sa volá stak, ale nie že volá, ale tak, volá sa to 64, ale ja to volám stak, to je asi česky, alebo neviem. Lebo ja pozerám Siria Kariho, určite si ho pozrite, on je veľmi dobrý youtuber. No, jeho si pozrite a on je taký oveľa lepší v Minecraftu, on tam má netheriteové veci, netherite ingot je taká ruda, čo je najlepšia v Minecraftu. A prepáčte, keď sa to bude na videu sekať, lebo netočím na kamere, ale na tablete. Ja som taký úplne mini youtuber, včera som začal natáčať. Som natočil video mojej voňavky. Určite si ho pozrite a dajte tam like aj odber, keď odber je také červené tlačítko, stlačte ho a vydáte odber a budem potom lepší youtuber. No ja keďže teraz ani nie som youtuber, ja som taký ešte úplne mini youtuber. Zatiaľ mám 3 videá, určite si pozrite aj GTA 5. GTA 5 to je taká hra, no nie je to veľmi pekné, ale mňa to baví. Určite si to pozrite, aj tam mi dajte like a odber. No a naspäť k Minecraftu. No, keď máte 64 logov, čo ešte nemám, to je teraz, keď máte 64 logov, tak sa vyberte na tu. Proste choďte hľadať nejaké mäso, potravu, nejaké semienka. Pravým horným ich tak musíte toto tu je semienko. A to tak ničte. A vám z toho niekedy vypadne aj ten cít, to semienko, čo môžete zasadiť. No a to robíme až, no vidíte, teraz mi vypadlo. Toto tu je semienko, wheat seeds. No, potom si môžete pozabíjať nejaké ovce, že na jedlo a potom aj tieto kravy a ostatné zvieratá. Prípoď Oveskas. Oveskas je tiež taký dosť dobrý youtuber, má najlepšieho kamaráta Bouchala. A ja mám radšej toho Bouchala než Oveskas, lebo Bouchal je taký kus lepší než Oveskas. A za to nezabíjam prasiatka, lebo to sú jeho obľúbené zvieratka a ja ho mám veľmi rád. No, Oveskas, prepáč Oveskas, keď sa kúkaš na toto video. Dúfam, že mi budeš rozumieť, bo ty si z Česka, ja som zo Slovenska. No a naťažte si nejaké tie semienka. Prepáčte, musel som to vystrihnúť, lebo mi volala mamka. No aha, už sa zatmelo, tak zoberiete posteľ a kliknete tým horinným ľavým. Tam to keď si položíte Mamma mia. Mám aspoň nejaké drevo. Keď máte, keď nehrajete na hardcore,
a hrajete na normálny Minecraft, na ten normálny, čo tam nemáte také čiary na tých srdiečkách, tak si môžete nastaviť taký respawn, že objavíte sa na tom mieste, kde ste si položili tú posteľ. Ja vám to teraz idem hneď ukázať. Máte posteľ, zoberete si ju, položíte a prídete ku nej a tak si budete klikať na to s tým horným ľavým. No a tam máte You can only sleep at night and during čo tam Darkstrom, či čo tam bolo. No a to sa proste, tam máte respawn point. No a to, keď zomrete na tie normálne srdiečka, tak sa tam objavíte. No a to je veľmi užitočné. Toto som mal šťastie. Bolo to, nie? Či? Jej, to bolo toto tu drevo, birč, blok. Tie klice sú tu. No a teraz choďte na dobrodružstvo. Musíte si nájsť potravu, čo ja mám jej veľmi málo, ale ešte tu mám. Musíte si nájsť potravu, nejaké jablká do zásoby, tie seedy, tú trávu, čo si potom vám to ukážem, čo si potom zoberete motíku a kliknete ľavým a to sa vám urobí. To musí byť vedľa vody, sa vám to pole nieže ora, alebo jak sa to povie? No proste to pole sa vám tak urobí, že no a napríklad nie tak, ale tu mám motíku. Berete, dajte si na miesto lopaty, sa vám to pole orá. No a tam ľavým zoberete semienko a ľavým kliknete na to a sa vám to zasadí. Ale musí to byť vedľa vody, lebo to tak zmizne. A nie. To keď potom budete tak skákať, tak sa toto spraví. Lebo to poničíte. No a ja som našiel vesnicu. Hurá, konečne. Už tu jak nočný hlodavec chodím. Tak toto tu bude poriadne veľká. Čo? To čo tam je? Tam sa pôjdeme pozrieť. A tu máte tiež postele. Tu čo má pre Boha na hlave, tie kvítru, či čo to je pre Boha? No a keď nájdete čestku, truhlicu, tak kliknete ľavým horným, no a tak si ho otvoríte a potom si tam môžete vybrať tie veci. No a teraz... No a toto tu je veľmi dobre, užitočné. Pravým horným si to zoberete, že takto porobíte, že to normálne otrhnete a z toho vám vypadne seno. A tieto tu, wheat seeds. No a keď nájdete presne tieto tu, hay bale, tak to je veľmi dobré, lebo to keď si dáte tak sa z jedného toho bloku hay baleu sa vám vykraftia také tu 9 tie hay baley, či jak sa to volá. Proste tie rozkraftené už urobené seedy, tá suchá tráva žltá. No a tento tu, on je dobrý, on ochraňuje vesnicu, len jeho hitnite, začnite zdrhať a on vás začne naháňať, lebo ste ho zbili, ne? No a jeho keď zabijete, tak vám z neho vypadnú tie železo vám z neho vypadne. Neviem, kde je teraz ten Ferdinand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119,
Dobre, a zabíte ho. On je veľmi silný. Yes. A z neho vám môže vypadnúť, keď budete mať úplne unlucky, že nebudete mať vôbec šťastie, tak vám z neho vypadnú 3, keď budete mať také dosť šťastie, tak vám z neho vypadnú 4, keď budete mať úplne šťastie, tak vám vypadnú z neho 5. A ja som ho mal a vypadli mi z neho 5. A tu máte tých farmárov, kliknite na nich ľavých a kliknite na nich tým ľavým tlačítkom a môžete s nimi obchodovať. Oni majú, a tu chodí niekedy aj taký úplne zbabelec, to je tiež taký vesničan, ale úplne iný, on chodí s takými lamami. S takými jak kone to sú, ale to sú lamy. No a on strašne predražené veci predáva. Emerald je smaragd. No a keď nájdete toto tu, tak to okamžite vyťažte, lebo to sú rudy železa. Keď máte plný inventár, tak chyťte tie zbytočnosti Ačkom a dajte ho úplne mimo ten inventár a dajte Ačko a ich proste takto vyhodíte. Alebo keď máte tie veci v ruke, tak jak máte tie šípky, tak kliknite úplne dolnú a takto vyhodíte celé. Oh yeah! Toto je strašne pekný ružový les. A pridali aj nový les, taký sivý les. To asi Minecraft 1.22 alebo 1.21, teraz ani neviem. To pridali novú časť Minecraft. Pridal biom, nejaké nové rudy, tam sa mi zdá, že boli také plantony, či aký, nie plantonium. Oni nepamätám, jak sa to volalo. Tak ja mám dneska také šťastie a keď nájdete tento tu zničený portál, príďte k nemu, no a tam je vždy taká truhlica. Truhľa, viete čo je truhľa, nie? Čestka. No vidíte toto, kliknite horným ľavým, Plus Protection, to sú enchanty, to sú také tie vylepšené, no proste keď na to oblečenie dáte ten enchant, tak sa vám ho vylepší. Tam máte asi 60 enchantov. No a ten každý určitý enchant je určený na hociaký, na určité tie nástroje alebo brnenia. Brnenie si zatiaľ ešte nemôžeme vykraftiť, ale už ho máme. Tu máte. Tvrdé ičko, žlté, kliknite a sa vám to samo nasadí a vyzeráte oveľa lepšie. Ja mám taký ten classic skin, dosť pekný je. Jož, to je ružová vzácna ovca, ale to nie. Dělal som to. No a keď nájdete ďalšiu vesnicu, tak si ju samozrejme znova prehľadajte. A keď nájdete jaskyňu, takú dieru do zeme, tak tam máte tie také rudy, hociaké rudy. No a čakajte. Takže dámy a panovia, už sme asi u konca videa. No a samozrejme dajte mi like, odber prosím, lebo som zatiaľ na tom veľmi zle. No a dajte like, keď chcete pokračovanie.
zatiaľ Chooseberry Patty,